Miša Mucková je mladé dievča z Bratislavy, z Petržalky, ktorá v určitom momente svojho života, keď nabrala extrémnu nadváhu, prestala komunikovať so svetom a zostala sedieť doma na gauči. Rodičia si s ňou nevedeli vôbec rady a ja som rád, že sa prihlásila do extrémnych premien, pretože sa mi podarilo vrátiť jednu mladú babu späť do života a začať si vychutnávať ten život tak, ako si ho má vychutnávať mladý človek. Miša urobila veľký kus práce a myslím si, že si aj veľa odniesla do budúcnosti.